Ahoj, ahoj. Ahoj priatelia, dal som to na pána. Šťastné pristátie, úplne že wow. Kamoši ešte dávajú dojazd. Niektorí. Úplne že veľká vec toto, tento paraglide. Neskúsil, kto nebol, nech skúsi, nech ide, je to úplná pec. Vážne je to úplne. Proste je to skvelé. Čo vám poviem? Kokos, bolo to, pozor, kto sa nám to ide? Sadol ako od do maminky. Úplne že skvelé. Čakám ešte, kde si to ešte mám dieťa, mi to ešte si lietá, neviem kde. Chcem pozrieť. No, bolo to dobré. Bolo to úplne že wow. Wow. Pristali sme. Všetko ak má byť. Ditka, ahoj, ako sa máš? Čakaj, trochu sa uteším. Chcel som vám urobiť záber aj z hora, ale trochu hore fučí, trochu to kopalo, tak som to nejak som nemohol vyťahnuť telefón, ale tak to vidíte. Aspoň dáčo. A bolo to skvelé. Neviem, kedy som s vami kecal, ale úplne, že som úplne, že zrelaxovaný na max. Bolo to úplne, že wow. Luky, akú to má nesnosnosť? Čo? Ja mám zhruba 95 a tento môj ešte dokáže lietať aj s motorom, tento kozák, tak čo ja viem. 115, pohode, tady to dáš a vieme aj tandem. Deniska, ahoj, čau. Vieme aj tandem, kto by chcel, ale poviem vám, super to je a je to super. Takže keby ste chceli, vieme, všetko vieme. Ideme si dať kofolku a ideme si dať ešte jeden letík. Tak vás zdravím. Adriana, ahoj, ako sa máš? Paráda, poviem ti, ide paráda. Koľko je hodín? Kto mi povie, koľko je hodín, lebo to mi neukazuje. Koľko je hodín? Koľko je hodín? Aby som vedel. Chytro, šup, koľko je hodín? Haló, šup. Šup, koľko? Ja zatiaľ vám ukážem padáky hore. Kozáky. Auto, čo úplne, že wow. Tam je jak v mraku. Skvelé, dneska je úplne skvelé počasie. Hore trošku fučí, ale inak je úplne super. Čo? 15:30. Opol som šiel, no tak 15, no super. Skoro hoďku som si bahnil. Skoro hoďku som vydržal. Dosť, nie? Tak čo chcete? Odo mňa? Nemôžem byť tam do večera. Nemám čas. Ešte mi treba ísť na vodu. Daj si v PP riadny tatranský čajík. V PP, Poprade. Ale ja som PP ako PP paragliding, vieš, ja som PP nie. PP som bol včera. Dneska som na Donovaloch. Dáme Donly. Žiadny padák to nie je, že by sa vám ukázal ako to štelitajú chlapci, ale kozák, padák. Ale bolo to skvelé, inakšie dobre, majte sa ako chcete. Čekujte extrémiky, už čoskoro začíname. Extrémiky. Zatiaľ ahoj.